posledné týždne, ba čo by týždne, mesiace, som sa necítil najlepšie. Nemal som to najšťastnejšie obdobie, zažíval som veľa depresií a mal som sa chuť na všetko vykašľať, ale to je jedno! Čaute, sme späť! Áno, shit happens proste, 3 mesiace som asi nedal video normálne. Snáď si na mňa ešte pamätáte, snáď viete, kto som a snáď mi vrátite. Počúvajte, 200 z vás mi za tie 3 mesiace dalo preč odber. Keď si jeden z nich, tak ho tam vrať. A vy, čo to pozeráte len tak random, že ste práve zistili, že existujem, tak tiež dajte odber. Už fakt začnem byť aktívny. Verím, že ma opäť budete sledovať a skôr by som zabudol. Banánovník je tu tiež! Ešte posledná vec, predtým nezačneme. Málo kto z vás videl posledné video. Toto tu rande naslepo a je fakt jedno z mojich najlepších videí. Po tomto videu okamžite choďte pozrieť. Lebo pripravil som dvom nič netušiacim ľuďom rande naslepo v luxusnej reštaurácii. Ja som ich obsluhoval. Čo viac chceš? A na konci bola aj... To si pozrite. Opäť sme tu zas a raz pri vašej najpozranejšej, najobľúbenejšej sérii Píšem textom piesni. Ale tentokrát pozor, pozor, špeciálna edícia, lebo dnes budeme textami piesni písať 100 celebritám. A to mi nevychádza. To je dobrá pesnička, Alessia. Nikdy som sa necítila tak silná ako dneska. Je! Yeah. Ako prvému som napísal Miko Flossovi, a.k.a. Egovi a napísal som mu jeho vlastnou pesničkou a to je, že... Miko Flossovi skakuje spoza rohu. Ako ďalšiemu som napísal Explovi, keďže aj vďaka nemu mám tento knírek, teda čoskoro fús. A hej, viem, že to face vyzerá zle, odpuste si komentáre. Čo máš nové, nech vie. Chystáš nejaký nový merch? Nech tam je väčšia šanca, že mi odpíše. Viacero textov som písal tak, že som vlastne tú pesničku zapojil aj do nejakej ďalšej otázky. Vlastne to isté som napísal aj Benovi Kristoválovi, len som tam zmenil, že chystáš nejaký nový album. Potom Cynthii Totovej, to ju nepozná, tak ju vlastne môžete poznať zo separových klipov alebo z oblečenia Piratármy. Dala by si taký challenge, že... Čo sa ti páči, to ber, všetko ti kúpim. Takže úplne odveci otázka, ale tak uvidíme, čo odpíše. Ako ďalší na rade je Fifko, a keďže o ňom je známe a vieme, že rad je divné kombinácie jedál, tak som mu napísal, myslíš, že... Kečup je zaliatý banán. Môže byť dobrý, som zvedavý, čo mi na to odpovie, ale a ja si myslím, že to nie je vôbec zlá kombinácia. Reálne pre mňa v kečupe zaliatý banán môže chutiť. Ďalej tu máme Sáru Adamčíkovú z Farmy. Pozerám pánovu, tak mi napadlo, že jej napíšem. Išla by si so mnou na... Prechádzky po starom meste, prídu na iná meste na Slavíne. Neviem, či mi odpíše, všetci dobre vieme, že má toho Erika na farme, ale všetci dobre aj vieme, že ja som lepší ako Erik. Máme tu Dominiku Mirkovú, ktoré som položil veľmi zaujímavú otázku. Čo mám robiť? Už ma viac nebaví hrať sa na pár. A dal som s frajerkou. Nemám žiadnu, ale uvidíme, či nám s týmto problémom odpíšem. Queen Plačkovej som napísal, veľmi ma inšpiruješ a chcem sa ťa opýtať, že... Teda, kde máš limit? Dáme mu som napísal, čo mám povedať susedom? Susedi závidí, že umíme žiť. Osvaldovi som napísal, čo je lepšie. Alebo... Benzínová bomba. Tvoja frajerka je žumba. Ja som určite za tvoj song. Mne to vôbec nie je pravda. Eliške Ruskovej som napísal... Ahoj, ahoj, čo ty? Herečke z Nového života som napísal... Dnes mi k šťastiu chýba iba piškotová dvojka. Je to dosť odveci otázka. Teda to ani nie je otázka, to je proste... Mine alebo Nibuške som napísal úplne najviac odveci správu. Je tu teplo, že by sa tu varil čaj. Ďalší je Miro Jaroš. A čo inému napíšem ako... Moje telo hýbe sa a všetko zvládne. Milujem túto pesičku, veľká pravda, kto ma sleduje na Instagrame, celé leto som tú pesičku tancoval. Moje telo, proste moje telo je život. Korny mu som napísal, Korny. Máš nejaké tipy? Uvidíme, či Korny nám dá nejaké tipy na cash, minulé tam dával súťaž o 250 či 500 eur či koľko to, takže... Možno, že má nejaké tipy. Ďalej som napísal Separovi. Jakože čo, alebo čo?
Manitu, počúvam, idem si to non-stop. Ak sa môžem opýtať, chystáš teraz v blízkej budúcnosti album? Jediná taká vec, na čo by mi rapery mohli odpovedať, je ten album, takže som to písal asi každým, všetkým rapperom. Zike som napísal... No tak dobré ráno, ako sa máš? Musel tam zmeniť, ale dobré ráno na dobrý večer. Zajovi aj celé HH Crew vlastne som napísal tú istú vec a to je, že... Kolik si dal za svoj outfit? Najviac? Budem rád, ak odpovieš, že robím taký prieskum medzi rappermi. Frajerovi Flex Kingovi som napísal... Keby ti to ide, tak máš rakety jak pizza. A ten mi aj rovno lajkol správu, cením. A neuveríte, kto mi ešte odpísal, panovník, neuveríš tomu. Neuveríš, odpísal mi Miro Jaroš. Chápete to? Ani ja. Keby som dieťa, to je môj obľúbený spevák a najväčší vzor. Potom som ešte samozrejme písal viacerým, ale už som striedal tie podobné pesničky, čo som mal, keďže sa mi nechcel vymýšľať nič nové. The next day. Stalo sa vám, že vám niekedy odpísal Rytmus? Nie? Pretože ani mne. Ale za to nám odpísal kopec ďalších iných celebrit a teraz si to ideme prečítať. Dámy a páni, ahojte pri poslednej časti videa. Ja som to... Wow! Ja už môžem byť Saifa normálne, toto bol moderatorský úvod. Korny nám na to odpísal, zdieľaj ma Miško. Chápeš, on toto! Dajme pani, toto nie myslíte... Počkaj, nie, tie okuliare sú veľmi pekné. Prečo nám okuliare, kde vyzerám zle? Chápete to? On chce zdieľanie odo mňa, však ako chápem, ja som hviezda, ale... Ja by som ho zdieľal, nemám s tým problém, ale on mi nenapísal žiadne tipy. Ja chcem tipy, jak zarobiť cash. Ja som mu odpísal, rád ťa zdieľam, ale hoď mi nejaké tipy. Hehe. Viete, čo mi spravil? Lajkol mi správu! Nič, chápete, vôbec, nič, vôbec. Odpískal ma. Zika. Hello, žiaden prank? Videla som storky! Odhalila som ťa. Zika. Ty jedna podvodnička. Najprv sa odpisuje, až potom sa pozerajú storky. No nevadí, Zika nás odhalila, asi ako jediná. Tak som jej napísal, ale ty cheaterka, haha. A potom v skratke, že ma reálne zaujíma, ako sa má. A viete čo? Už mi neodpísala. Fifko nám odpísal, akože kečup na banán. Však to môže byť fajn. Plne súhlasím a rozhodol som sa, že v ďalšom píšnom textom piesni si dáme kečup s banánom. Len tak. Pretože môžeme. Nibuška, je tu zima, že by som tu opekala rezne. Nice. Ja neviem, čo k tomu mám povedať. Lebo mi to nejde do hlavy. Ako môžeš opekať, keď je zima, rezne, chápeš? Lebo keď je teplo, sa uvarí čaj, keď je zima, rezne sa zamrazia. Cynthia Totová nám odpísala, samozrejme. Aha, kopec smejúcich sa smajlíkov. Ženy, prihláste sa do komentáru, ktorá by nechcela len tak ísť na challenge, že všetko, čo sa ti páči, to ti kúpim. Asi všetkým. Napísal som jej, som tak trochu skúšal písať influencerom textami piesni, bla. Ale keby mala záujem, môžeme niečo vymyslieť. Ona, že halus. Z tejto správy je očividne jasné, že nič vymyslieť nechce. To úplne, neviem čo odpísať. Halus. Ja to úplne poznám, hej, Cynthia, ja to poznám. Ja takto odpísujem fanúšikom, keď nemám čo odpísať, len haha. To úplne stačí, simple. Oni sú takí, že... Oh my god, Miško mi odpísal, to nie je možné, chápete? Not joke, hej, akože. Ja som rád, že sa tešíte, keď vám odpíšem. Monika Šuleková, kto ju nepozná, tak je z terajšej farmy, nám odpísala haha. Čo vravím, to je proste, nemáš čo odpísať, napíšeš haha, to je moja teória a určite to používa veľa influencerov. OK, ak by ste chceli ďalší takýto podobný diel, kde napríklad už nemusím písať len pesničkami, ale môžem písať nejaké random vety, napríklad 100 youtuberom alebo 100 hocikomu, tak dajte like, zdieľajte toto video, nech kamoši vidia, že som opäť aktívny a odber. Ja ťa vidím. Odber. Ďakujem. Majte krásne pekný príjemný deň a vidíme sa na budúce.